Dámy páni, vážené pani poslankyne, páni poslanci, hej, vítam vás na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Program ste všetci ako dostali, hej, to znamená, že by sme pristúpili k tomu ďalšiemu, a to je, čo sa týka poslancov, ospravedlňuje sa jedine pán Herdeli, hej, pán Kéry mi nič nehovoril, ostatní ste prítomní. Za overovateľov zápisnice určujeme pána Bandúra. Kto je za, nech zdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Áno. A pani Tótovú, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Zapisovateľka z dnešného rokovania je pani Šabíková. Do návrhovej komisie navrhujem pani Procházkovú. Kto je za, nech zdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Pani Minárikovú. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? A pána Pavkoviča. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Navrhujem, aby sme sa teda dneska riadili s pozvánkou, ktorá nám bola doručená, okrem toho bodu číslo 5, potom to môžeme tam ako zvodniť, to bude potrebné doplniť do toho uznesenia, hej, toho pána Bartolomea Páleníka. Nakoľko tam dneska som obdržal aj dopis, hej, zo strany stavebného úradu, a v danej veci, čo on ako napadol, teda sťažuje sa v tomto smere, podal návrh na prešetrenie, či je to obvodový úrad Nitra, Moravce alebo Vráble, a v danej veci bude rokovanie tento týždeň vo štvrtok o 1 hodine. Takže my nemôžeme do tohto ako viac menej zasahovať. Nedá sa. Nemôžeme. Prosím? Kvôli tomuto áno, bude vo štvrtok jednanie, ktoré už je teda oficiálne papírové, máte tam pred sebou, dneska to došlo, hej. Možno všetci nie, ale tam vedľa to určite má. Takže program, hej, čo sa týka bodu 1, otvorenie procedurálne veci som ako urobil, a teraz kontrola plnenia uznesení, hej. Máme ho schváliť ten program. Áno, hej, takže poprosím teda hlasovať, či súhlasíte s tým programom, jak som ho predložil. Nech zvinite ruku, hej. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre, ďakujem. Takže kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho obecného zastupiteľstva, hej. Viac menej tam boli tie schvaľovania ohľadom tých voľných kúp, predajov, hej. Čo sa týka prevádzky materskej školy, tam fakticky prebehli výberové konanie, hej, na pani riaditeľku, teraz myslím 17. bude ukončené žiadosti podávať na pani učiteľku, hej, do materskej školy. Jediné tam, čo bolo v onom tiež do uznesenia dané berie na vedomie, a to sa týkalo, čo sa pani Prochádzková vravela, hej, a to boli tam veci. Informácie o chodníku vedľa hlavnej cesty, hej, tam viac menej do 2 týždňov by tam už malo byť stavebné povolenie na vetvu číslo C a D. To je vetva C, je popred cintorín, a vetva D od pomníka dole po Bielku. A čo sa týka tej kontroly rýchlosti, ja som sa o to opätovne ako informoval, ja som vám povedal, že ja som tam fakticky ako tiež už o to žiadal aj písomne. Bol som za pánom náčelníkom aj v Zlatých Moravciach 2-krát, raz sem poslali, alebo 2-krát tu bola hliadka, a odtedy ako viac menej sa to akože neukázali. Z mojej strany som urobil v tomto smere, čo sa dá. Tie retardéry, to fakticky akože na tejto komunikácie umiestniť sa nedajú. Na miestnej komunikácii by sme tam, myslím, že to sa týkalo tých retardérov tejto spodnej časti. Áno, ale zatiaľ môžem povedať takto, že zo strany občanov som nezaznamenal akože nejaké sťažnosti, že by tam, no nechcem menovať kto, že by tí chlapci chodili viac zvučnejšie, ako chodili doteraz, alebo nejak viacej ohrozovali, tak akože neviem, nemám o tom informáciu. Čo sa týka toho dotazu stravovanie dôchodcov materskej školy, tam som sa na to pýtal viac menej po stránke
reálnej by to akože mohlo by sa to variť v tej škôlke, tam nebol by problém by bol, čo sa týka teda hlavne zabezpečiť tých dôchodcov, ja som ich oslovil, spustu som ich oslovil, nejaký záujem neprejavili a tam by sa museli potom upraviť zo strany hygieny, keď som sa na to informoval v Nitre, tak mi bolo povedané, že museli by sa upraviť tie, teda čo sa týka vybavenia, musel by tam byť človek, ktorý by tie obedy roznášal, hej, a celkové to vybavenie tej kuchyny by sa muselo zmeniť. Takže neviem, z tých ľudí, čo som sa ja spýtal, tak akože nikto nemal nejaký záujem. Jestli chcete, môžem urobiť reláciu, od septembra by sa to dalo zrealizovať, ale kvôli myslím, že keď sa nám tam prihlási 5 ľudí, alebo koľko sa nám to neuplatí. Môžeme urobiť reláciu, ale ja, čo som zistoval po týchto dôchodcoch, tak fakticky nemali o to záujem. Možno, že práve preto, že sme ešte ani nič neschválili. Keby sme taký návrh, ako Mirko to predložil, už niečo sa s tým zaoberali a schválili, možno, že by sa tí ľudia našli, keď by vedeli, že čo teda. Ale myslíš ten návrh akože v čom? No, v tomto vydávaní a varení stravy. Ja som sa na to dotazoval, jak chodím po dedine, koho som stretol, som sa na to pýtal, ľudia nemajú o to záujem. Tam by tá cena bola určite tak do 3 eur, možno okolo tých 3 eur, ale nemajú o to záujem. Není problém, môžeme zajtrajší deň robiť relácie, môžeme toho dať na vývesnú tabulu, na internetovú stránku, kto sa nám prihlási. A potom vedľa tohoto rozhodnúť od septembra by sa to dalo zrealizovať, až to bude aktuálne. Ale hovorím, tam by sa museli dať jednoznačne akože financie do toho vybavenia. Oni mi tak povedala tá pani, neviem, ak sa volá Fintová, alebo jak sa volá, že by oni museli odtiaľ prísť z úradu verejného zdravotníctva sem a posúdiť tie priestory, že či je to akože schopné. Dôchod sa nedá 3 eur za obed, vieš, že či je to schopné a teda potom aj tie ich podmienky by boli nastavené, že čo to všetko musí obsahovať. Ako zo sociálneho fondu niečo schválili, ako on predložil návrh, nejaké tie. Takže to je jasné, že by to nešlo bez nejakých výdavkov, či to je nejaké... V prvom rade je dôležité, že aby ten záujem bol. Tieto veci som zistil, hovorím, zajtrajším dňom nie je problém, môžem to dať na vývesnú tabulu, môžeme to vyhlásiť opakovane celý týždeň, hodíme to na internetovú stránku, kto má záujem, ale potrebujeme mať definitívne istých ľudí, že kto nám tam bude chodiť, kto nie. Pán starosta, ja to hovorím tak, že najskôr my, keby sme z nášho postu akože niečo ako on navrhol, nemusí to byť ten návrh, môže to byť aj niečo menej, ale dofinancovanie, áno, nedali toľko peniazí. Ale to hovorím, on navrhol nejaké tieto peniaze tam a proste potom možno, že tí ľudia by sa toho chytili, lebo máme naozaj prestarú obec a tí ľudia by si možno, že naozaj niečo chceli dať variť alebo donášať alebo čo. No, máme dosť starých ľudí. Možno, že by to využili. Tam je ešte jedna vec, že tieto veci by musela roznášať, tieto stravy by musela byť osoba, ktorá na to verejne spôsobila. To znamená, že musí mať zdravotnú kartu, musíme mu zaplatiť proste tieto veci okolo toho, čo je potrebné. Tí ľudia by museli mať, každý by musel mať 2 várnice, jednu hore, druhú dole. A to už dneska ako všetko musí byť nerezové. No veď ja to všetko viem, ale keď to veľmi hovorí, že čo všetko musíme a nemôžeme, alebo čo tak ani nič neurobíme. Môžeme urobiť jednu vec, čo ja osobne akože by som navrhoval, hej. Stejne budeme sa musieť stretnúť kvôli tomu stretnutiu všetkých občanov, to by bolo zhruba tak o 2 týždne, hej. A do tých 2 týždňov, keď si tu sadneme, tak tieto veci všetky sa detailne vyzistia a potom môžeme teda buď aj mimoriadne zasadnutie zvoliť a môžeme sa rozhodnúť. Zajtra idem do Nitry, z Palavíra Štekovo, zastavím sa na tom úrade zdravotníctva, opýtam sa, že kedy sa môže prísť, kedy to môžeme tieto veci dotiahnuť. Ale v prvom rade musíme mať aj od nich podklady, že čo to všetko bude obnášať. No tam potom boli tie akcie, ktoré sa akože budú robiť, ktoré sa už aj uskutočnili, hej, ktoré fakt viac menej ako stavený má jeden Matiek a Medzinárodný deň detí, to bolo všetko tam. Takže k tomuto ešte niekto niečo máte? Dobre, ďakujem, takže môžem pristúpiť k tomu tretiemu bodu, to je interpelácia poslancov. Aby som tej interpelácie poslancov chcel vyjadriť sa rozpracovaným projektom obce, ktoré sú byt
Áno. Áno, môžem. Čo sa týka chodníkov, tam bude v priebehu 2, maximálne 3 týždňov dané na tieto vetvy, ako som povedal, bude dané stavebné povolenie. Tam v súčasnosti teraz, čo sa týka tej vetvy C, tam je teda prísľub zo strany EMO, že tam budú fakticky daných tých 14 000 eur, tam je vedľa toho krycieho listu, ktorý bol vypracovaný. A čo sa týka teraz toho projektu chodníka vetva D, od pomníka sem dole, tam je to okolo 20 000 eur a tam sa teraz dávala žiadosť na masku, teda sem do Malých Vozokán, ohľadom platby. Jak náhle nám to PPAčka schváli, podpíše sa zmluva a dá sa to realizovať. Čo sa týka toho chodníku, tam tá vetva C pred oným, tam je ten problém, že fakticky popod ten chodník ešte pôjde kábel k tým bytom. A ja nechcem osobne, myslím, že ani nikto z vás, aby sa tam dával kábel teraz, teda urobí sa chodník a potom budeme následne chodník vyhadzovať a bude sa dávať tam kábel. Bol som tento týždeň za pánom Belicom, tu v Moravciach, dohodli sme sa na jednaní v piatok, aby ja som chcel aspoň toľko, že kým by sa dalo, aby sme to mohli nejak tak dotiahnuť, že aspoň časť toho kábla by sa položila do zemi, a teda akože uzavrela, aby sme my mohli ten chodník robiť. Takže za nás to bude jednať ohľadom toho kábla, ktorý by to je... A keď bude, jak náhle bude kábel položený, EMO, pán riaditeľ slúbil, jak náhle bude kábel položený, aby sme to museli rozkopávať, tá jedna vetva sa už aj môže stavať. Lebo som presvedčený, že do 3 týždňov stavebné povolenie tam bude. Tam prešli všetky jednania, čo sa týka stavebného povolenia. To je vetvice, ale čo sa týka bytov stavebného povolenia? Čo sa týka stavebného povolenia, mám tam teraz akorát dneska im poslal stavebné povolenie, mi tam poslal ten inžinier Riva. Na budúci týždeň by sa mali fakticky zastaviť, doniesť všetky materiály, lebo ja som ešte bol vybavovať súhlasy susedných vlastníkov, pána Bónu, tohto vášho, teda Števa, a ešte tam pani Olej, jak sa volá, Chládkovej. Áno, malo by to byť, zhruba do 14 dní by to malo byť na stavebnom úrade. Toho roku povedali, že hrubá stavba by mala byť hotová. Potom som chcel ešte tí Romovia, tí psi, to sa slúbilo. No, to je ešte by som chcel, aj ten potok sa slúbilo, že sa na čo na to pozrie, a to je tiež tam záradie, ako sa tam veľmi dobre vie, že v tom období na jar, z jedne, čo sa mi podarilo teda vybaviť, tá spodná časť odtiaľto za tými od mosta smerom hore na Vinice, až sem po tento most smerom na Levice, že to teda vyčistili s tým, že ja som im zohnal tam ešte aj firmu, ktorá to teda urobila z toho drevnú štiepku. Smerom sem hore mi ten inžinier povedal, že už oni na to peniaze nemajú, tam smerom ku tebe. Patrí to im a ja iné nemôžem urobiť iba toľko, že som ich oslovil. Ponúkol som ich vtedy hovorím tú pomoc, že to akože tieto veci zabezpečím. Čo sa týka tých psov, ani bol tu pred týždňom zazrobiť odchyť psov. Ide o ten odchyť psov, ale s nimi treba niečo robiť, lebo to jednoducho neposlúchajú. Tam už chodia s obsami ako detská. Dobre, však ma nechaj dohovoriť, poviem. Že bol tu ten pán, ja ho volám mediálna hviezda, Kubíček, odchytil jedného, viacej sa mu nepodarilo. Teraz, keď by som tu otvoril garáž, ukážem ti, je tam rozpracovaná, robíme odchytovú klietku na týchto psov. Zajtra, pozajtra by mala byť hotová. Umiestnime ho v dedine, s tým sme dohodnutí, že ak sa náhle chytí tam pes, tak on to príde on potom zobrať. Lenže on takto fakticky ako na celý deň, aby chodil po dedine, on sa nepríde. Ale veľmi dobre viete, opýta sa cigane, kde za nich mladých 3 psi, to sa nevynašli. Nie, on mi povie, že sú to jeho, ale že on za to nemôže, že idú s ním. Zastreliť sa tu ako zastreliť to zviera nemôžeš, to sa nedá, ale odchytiť ho môžeme, môžem vám ukázať teraz, keď skončíme, tá odchytová klietka bude hotová, jak náhle sme sa dohodli aj s Jožkom, jak náhle to bude hotové, zajtra by to malo byť hotové, umiestním sa to v prvom rade hen tam hore pri tom obchode a tých psov teda, čo tam odchytím, ešte sa tu urobí nejaká voliera, aby na nejaký deň, 2 sme tie zvieratá mohli zabezpečiť. A pán Kubišek mi slúbil, on to potom príde zobrať. Ale ako náhle ide poverený priestor na svet, tak by ten pes mal byť zabezpečený. No hej, áno. Ale áno, to sme schvalovali. Takže ak to má, tak sa dá pokutovať. Ale teraz ti poviem jednu vec, ja som vám to spomínal aj pred časom, keď sme boli starostovia u pána náčelníka. Psi sú veľký problém, nie v Nemčinoch, ale psi sú problém všade. Lebo nemáš proste tak, že a čo sa týka hlavne týchto ľudí, ktorí sú teda na hmotnej núdzi a tak ďalej, nemáš priestor na to, aby si tie peniaze od nich získal. Vymožiteľnosť je tam nulová. Ale to preto nebudeme nič robiť? Ale však robím, ti hovorím, že to, čo môžem robiť v súčasnosti, robím, že tak... Nikdy nie je ten pes na vine, vždy je pán... Ale neviem, či chodíš, áno.
Keď chodíš aj po druhých dedinách, však človek, keď prechádza, všade vidíš tých psov. Je bohužiaľ, že to sú cigáni, a tých psov je to teda viacej, ako je to inde. Ja mám dvoch, fakticky tí sú zabezpečení, nikde nejdu, a kopa z vás má, ale sa na aj to zabezpečení. Dá sa na nich všetko, to nie je možné. Dobre, ale ako Alebo ja som naplášiť, teda, že dostanú pokutu, alebo čo? to na nich neplatí, oni tie zákony ovládajú lepšie ako ty. To je otrasné. To na nich neplatí. Viete. Ale je tam porušenie zákona. Ale Pokiaľ ide s tým vodcom, nemá na Áno. že nemá košík, tak už porušuje zákon. Vedľa všeobecne záväzného nariadenia môže tam dostať pokutu, myslím, je tam nie ani pokuta, ale je tam ako posty, myslím, do 33 alebo koľko eur, od 5, alebo jak máme schválené. A teraz mi povedz, že jak tieto financie od neho dostaneš? Ako chcete dostať financie, keď nikto sa nezavolal? Koľko riešení bolo, čo sa týka týchto psov, čo sa týka majiteľov s psami? Mirko, toľkokrát som o týchto psov... Tak ale nerozprávajme o peniazoch, keď ešte nie sú zavolaní ľudia. Teraz si poviem jednu takúto vec. Napríklad tu sused Ľudo Chládekov. On bežne vypustí psa, poviem mu, Ľudo, dostaneš oné pokutu. Ale teraz si zober, že bolo by to spravodlivé, že Ľudo dostane pokutu za to, že ho tam vypustí a teraz cigár nedostane, lebo mu ho nemáš čoho zobrať. Je to tak? To sú, neviem, či trošku, ak si sledovali teraz predčasom, problémy vôbec, čo sa týka, aspoň v tomto smere máme poriadok, dá sa povedať, čo sa týka napríklad platenia za komunálne odpady. Chvála Bohu, u nás je to, dá sa povedať, že na 90, možno 9% vybraté, hej. Ale sú obce, kde majú s tým problémy a nedostanú od neho tieto základné veci, ktoré sú mnoho vyššie ako tí psi. A toto ja vidím na jednoduchšie riešenie, že začneme tých psov odchytovať my, lebo on sem, keď sem príde, ten pán Kubíček, a toho psa, keď sa mu nepodarí momentálne odchytiť alebo ulápiť do rúk, tak nie on. Celý deň, ak ty si povedal, každý deň tu nebude, a ty si tiež nebudeš toho psa chytiť, aby ťa povedal. Ale ti hovorím teraz, že tá klietka je viac menej hotová, bude umiestnená v prvom rade pri obchode, ak bude odchytený ten pes, tak ide preč. Ale kto to bude kontrolovať? Nemôže to svojvoľne, keď sa tam chytí ten cigán znovu otvoriť a... Nie, tam sa to urobí, tak vieme presne, ako väčšinou to býva tu na hore, čo sa týka jednoty, tam to býva väčšinou v tých najnejších hodinách od tej 6. hodiny. Hej. Takže fakticky tam sme sa dohodli tak, že tam teda, buď tam pôjde Jožko, alebo tam pôjde Peter Kelly, alebo kto tam bude to strážiť. Na budúci týždeň, keď sa stretneme teda o 2 týždne, v tomto smere vám môžem podať ako v skutočnosti, teda o tie 2 týždne sa stretneme s tzv. Hentami. Hovorí, čo bude celodinské stretnutie. Toľko ti môžem jednu vec povedať, že toľko psov, čo bolo odchytené Kubíčkom v Nemčíňanoch, hej, to možno nebolo v celom Nitrianskom alebo Moravickom okrese. Ja iné nemôžem urobiť, iba toľko, že som ho sem zavolal, aby to odchytil. Išiel som s ním, hej, čo sa mu dalo odchytiť, chytil, ostatné povedal, že nemôže. Ale ja hovorím, to niekto pred vami z tých Rómov. No. No, že zavolal si niekoho, že... Vieš čo, my to som pozor, prosím? Na ulici, sem si ho mal zavolať. A ty si... Trošku poprosím. Dušan, môžeš mu hroziť, koľko chceš, oni si, čo sa týka zákonov, sú na tom o mnoho lepšie a zbehlejšie, ako my všetci dohromady. Dobre, môžem pristúpiť k tomu 4. bodu? Ešte, áno, môžeš. áno. Tak ide sa. Okolo zastávok nemôžeme byť pokosy, napríklad zastávka čo je na Zlaté Moravce. Nemohli by to tam tých... No, jednu vec mám, akože tiež v tomto áno, môže sa, však oni už tam hore kosili, hej. No, lebo je to tam dosť, zaraz si nasedia do tej budky. Ja ťa chápem, ja to akože viem, že je to tam viac menej toľko kosení, a to si môžete ako hovoriť a zistiť, toľko kosenia, čo majú Nemčíňani, nemá žiadna dedina na okolí, ako máme my. Hej, zober si vozokami, jedny, druhé a tak ďalej, to je minimum tam. My máme strašne veľa tejto zelenej plochy. A teraz ešte vypadla na tom, ako aj Lucia, tá sa zamestnala v Mochovciach, tak fakticky sú tam traja ľudia. A ten, keď začne z jedného kúta na druhý kosiť, sa snažíme to kosiť, ako sa dá, ale sa to nedá všetko stiať. No, keď budú mať čas. Ale podľa hymna, však tam fakticky sa robila aj hore, tam ako aj hore, smerom na Moravce bolo vykosené, viem, bolo vykosené aj to smerom na Sieradza. Lebo ja som dneska zo okolosti išla, tak je to akože dostatné, nedá sa tam dostať. Hlavne tie križovatky, až by sa dalo, lebo tam to je prehľadné. Križovatka tam máš tak, keď si to zoberieš, že tam viac menej vadí tá kukurica, družstevná tieto porasty. Vieš čo, v minulosti to bolo asi tak urobené, že fakticky každý vlastník pôdy, ako aj družstvo, viem, že to chlapi chodili, či to bolo pre žakrov, alebo chodili kosiť okolo týchto priestorov. Dneska to nikto ani cestáre by si to mali udržovať, lebo to sú fakticky ich pozemky. Cestárovia, keď som sa pýtal aj toho šéfa, oného z Moravce, oni na to nemajú peniaze, tým je to vybavené. To máš to isté ako aj táto, ja sa snažím aspoň túto cestu smerom na Moravce, aby to trošku tam bolo. Ne?
Môžete nás poinformovať, ako dopadlo výberové konanie? Jaké? Výberové konanie. Výberové konanie, čo sa týka, tak boli tam dve uchádzačky, bola tam pani riaditeľka súčasná, Olečková, a bola ešte tam pani, ona si myslím, bola pani Jobková, Zuzana. Ja som fakticky, oni tu bola komisia, hej, fakticky dopadlo to tak, že získala to pani riaditeľka, teda, ktorá je bola to Olečková. Bolo tam zo strany pani predsedkyni, bolo vytknuté pani Jobkovej tam niektoré tie veci, ktoré akože nezvládla, nedokázala akože odpovedať, čo sa týkalo niečo zákonov a tak ďalej. Takže v tomto smere akože pani riaditeľka Olečková akože ustala. A to miesto učiteľky? Miesto učiteľky 17. na tabuli teraz skončí tam fakticky ako dátum, kedy sa majú odozdať žiadosti. A sú nejaké žiadosti? Sú tam asi 6 žiadostí je tam. Len niektoré sem prišli ako v predstihu, to väčšinou akože tie mladé dievčatá, čo končia, tak ako posielajú na tieto obecné úrady, takže niektoré prišli ešte v predstihu, ešte sme to nedali ani na internetovú stránku. Takže môžem ďalej? Takže teraz, čo sa týka toho úprava rozpočtu, máte to pred sebou. Viac menej tam sa týka o také veci, že páni, prosím ťa tu, no, hlavná kontrolórka vysvetlí. Príjmy, transfery, vlastne tam sa zvyšuje rozpočet o 2376,35 eur. To je dotácia na miestne komunikácie, mzdy materská škola, materskej školy, školská jedáleň a stolný tenis. Čiže sa upravuje na 3656,35 a celkovo bude bežné príjmy spolu 231 996,35 eur. Finančné operácie. Prevod z rezervného fondu zvyšuje sa o 59 800, čiže upravený bude 100 000 a preklenovací úver 100 000 sa zvyšuje. Čiže finančné operácie spolu sa zvyšujú o 159 800, čiže bude 200 000. Výdavky. Bežné výdavky zvyšujú sa o 2376, to je o tie príjmy, to sa zvyšuje, to sú mzdy v materskej škole o 380, odvody do sociálnej poisťovne 140, materiál 200, oprava miestnych komunikácií 1010 a spoločný stavebný úrad 646,35 eur. Čiže výdavky 231 996,35 eur. Kapitálové výdavky, finančné operácie. Projektová dokumentácia sa znižuje o 3200 eur, lebo bola pôvodne 7200, čiže bude len 4000. Revitalizácia zelene pod kostolom zvyšuje sa o 34 000. Regenerácia centrálnej zóny miestne komunikácie zvyšuje sa o 29 000, čiže bude 52 000 spolu. Úver na regeneráciu centrálnej zóny o 100 000, čiže spolu kapitálové... Ten zostáva 100 000, ako aj bola pôvodne tá požička zobratá. Spolu kapitálové výdavky 200 000, čiže zvyšujú sa o 159 800 eur. Tamto zvýšenie, čo sa týkalo tej školy, ako školské jedálne, to boli tie financie, čo teraz zo štátu sa zvyšovali mzdy zamestnancov v školstve a tých 1010 eur bolo dané z ministerstva dopravy, myslím z dopravy, na miestne komunikácie, to sa robila táto časť, koľko nám vydalo v spodnej časti, čo sa upravovali. Revitalizácia zelene, to je... Áno, to je v rámci projektu a tam je zase jedna taká vec, že my to najskôr musíme preplatiť, teraz sú tam boli poslané žiadosti o platbu a tie peniaze sa vrátia späť. Možno je to otázka mesiaca, možno otázka maximálne 2 mesiacov alebo ako. A tá regenerácia áno, to je táto spodná časť. Áno, ale tam je potom, že úver na regeneráciu. To je ten, čo si bereme a tých 29, to je... Kapitálové výdavky to bolo. To bolo, áno, to bolo z textie banky, čo som len schválovala. Ale tých 29. Prečo sa tak navýšilo na 29? Navýšenie o 29. To miestne komunikácie. Prečo? Ale to je centrálne, to je táto, nie? Áno. To je táto? Áno. Dole. A prečo je to vyčlenené ako z
Je to vyčlenené z toho dôvodu, že napríklad my 100 000 sme dostali z banky. Hej, úver. Ale ešte tam faktúra bola tých 29, to znamená, že sa to muselo doplatiť tam z rezervného fondu, alebo jak to tam je. Takže tým pádom fakticky tam sa toto zvýšilo. Aj tam bola podaná žiadosť na platbu, hej, bol som tam minulý týždeň sa na to spýtať, ako to vyzerá, toho inžiniera Angeloviča, on to už poslal, dá sa povedať, do Bratislavy na ministerstvo financií, ak náhle to ministerstvo odsúhlasí, tak tie peniaze budú vrátené späť. A táto revitalizácia zelene, to je vyslovene, že zeleň, alebo všetko dokopy? To je revitalizácia, teda zelenie pod tým kostolom, to je faktická, tam je čisto odstavné plochy, lavičky a tieto veci všetko v rámci projektu všetko dané. Čiže v tom je všetko, nie? Áno, všetko zahrnuté, áno. Odstavné plochy, neviem koľko je to pre 11 či koľko aut je tam urobené, sú tam tie lavičky, sú tam tie odpadové koše a tieto veci. To je v tom zahrnuté. A toto na konci tej rožnice, tam sa ešte niečo medzi tými stromami... Áno, to sa ide teraz dokončiť, tam to je fakticky takto. Ešte nebola kolaudácia, to by malo byť ukončené, myslím do konca augusta je tam termín, presne neviem teraz dátum povedať, a tam by ešte mali byť aj v rámci dedine osadené osvetlenie, by mali byť osadené lavičky, nejakého smetné koše a dole ešte by mali byť tiež nejaké previesky pre deti a tak ďalej urobené. A tým pádom potom by to malo byť ukončené. Vedľa zmluvy, čo je s ministerstvom, teda, hej, urobená, tak je tam, myslím, neviem, okolo 27. augusta, ak by to malo byť. No, my tam ešte budú robiť nejaké terénne úpravy? Áno, to sa aj zeleň tam budú sadiť? Aj chodníkmi a cestou, to sa bude všetko upravovať, tie pásy, čo medzi chodníkom a cestou zostalo. Viac menej to není vôbec ako v rozpočte, ale to budeme musieť, akože my teraz mám, akože takže fakticky, keď bude zemina, ako mám teraz avizované, tam od pani Kremčarskej, takže fakticky hneď tá zemina, keď sa bude, ona vykopne tam dobrú zeminu, však aj teraz sme hentanu vozili odzadu, tak to zeminu sa to bude vysypať. Čiže to je v projekte, nie je úprava toho? Tá úprava bola jedine tu aj v zelene, aj v rámci tohto areálu. Tam bolo len výsadba tých kríkov, ktorá je tam konkrétne daná, a tých stromov, ktoré sú tam. Bohužiaľ, takto bolo urobené, ja s tým nemôžem urobiť nič. Mňa najviac nahnevalo to, že naprostred garáži, tam ak vychádzaš autom, tam bolo sadený naplánovaný strom. Horko, ťažko som presvedčil tých, keď to sadili, aby mi to dali o 2 metre ďalej, aby som s autom mohol vycovať von. Lebo im prídu potom na kolaudácii, im to budú merať a keď to nebude pasovať, budú mať problém. Môžem nechať hlasovať o tomto, ešte niekto k tomu niečo máte? Takže by som vás poprosil, kto je za k tomuto bodu, aby zdvihol ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. K tomu bodu 5 už som na začiatku povedal, že tam bola tá žiadosť pána Bartolema Páleníka, ono tam bolo to viac menej viacej žiadosti od pána Jozefa Páleníka. Bolo to podané na obecný úrad, teda v Ráble, takisto aj Malé Vozokany a na obvodový úrad Nitra. Tak, jak som vám to tam dneska predložil, dneska prišlo tam oznámenie, že fakticky vo štvrtok to bude konanie a v tejto veci sa rozhodne. Áno? Tu bude konanie. Tu bude konanie, áno. Jednak na obecnom úrade všetky tie spisy, ktoré boli, čo sa týkalo stavebného povolenia, vydané, či je to správne, a potom aj na pár mieste. Takže my nemôžeme v tomto smere ako jednak, lebo budú jednať oni. Keď sa potom zase najbližšie stretneme, čo počítam, že nejaké 2 týždne, potom nás o tom bude informovať. Áno. Potom máme tu v tom ďalšom bode 6, je to žiadosť pána Dušana Páleníka, Čierne Klačany, odkúpenie alebo výmenu časti parciál. Prečítam. Návrh na odkúpenie alebo výmenu časti parciál. Dolu podpísaný Páleník Dušan, bytom Čierne Klačany, číslo domu 135. Týmto navrhujem obci Nemčíňany odkúpenie alebo výmenu časti pozemku, parcelné číslo 97/1 a 97/3 z dôvodu zasahovania do cesty, parcelné číslo 97/2, to je naše. A nevhodne umiestneného plynovodu na mojom pozemku, zrejme pochybením bývalého vedenia obce,
Prípadnú výmenu navrhujem z parcely číslo 270/1 a v prípade iných návrhov zo strany obce ich rád prehodnotím. Tu by som povedal, čo sa týka tie parcely 97/1, to sú jeho parcely. To je tam pred pánom Nízlom a Kršákom. To je hore tie bunky, čo má. Tam je tá cesta, ja som to nehal prehodnotiť, tam je fakticky od pána Nízla, naša komunikácia je tam asi 6,70 m a od pána Kršáka, tam je to skôr 11 metrov. On chce ešte, aby my sme to od neho akože vymenili alebo odkúpili ako ďalej. V minulosti tam teda bol urobený plynovod, hej, a ten je položený na jeho pozemku. Ten plynovod, ja som sa pýtal plynárov, povedali, že to nie je záležitosť obce, že je to ich parketa, hej, lebo plynovod je ich a nie obecný. A on tam navrhoval odkúpenie z tej parcely, teda alebo výmenu 270/1, to je hneď vedľa cesty. Hej. Odtiaľ to je, jak on má parcelu a teraz sem ku tejto Kozároveckej ceste, čo je tam tá parcela, hej, 270/1, lenže táto parcela ešte v súčasnosti, škôlka bola špôlka. Ako bola škôlka, ale táto parcela 270/1, to je to, čo som vám hovoril už ešte v apríli alebo kedy, a tam bola daná žiadosť na Slovenský pozemkový fond, aby nám to bolo vrátené, lebo zatiaľ je to evidované ešte stále na Národný výbor Nemčíňany. Tam bolo tých parcel o mnoho viacej, zatiaľ tam fakticky prebieha akože jednania, tam pani Martinovičová s tým inžinierom, neviem, ak sa presne teraz mi nepríde na rozum, volá, takže táto parcela 270/1, my zatiaľ ho nemáme na liste vlastníctva. Čiže my s touto parcelou nemôžeme rozhodovať. Jedine ono akože návrh, že odkúpenie, že aby sme my tam mali širšiu cestu smerom na priehradu. Že z tej jeho parcelu odkúpiť, alebo že ináč zameniť, ale ja myslím, tam je tam hovorím asi 6,30 m široká parcela, ako chcete, či sa to máme tam fakticky, ako tá cesta je široká, či to odkúpovať, alebo nie. Lebo 6 m asi 30 je vedľa toho, čo máme niekde, môžem to pohľadať, ale jak je aj Milan Kršákov, tam je to fakticky skoro až 11 m široké. Po tú jeho parcelu. Čiže tam je to dostatočne široké na to, aby fakticky tam auta aj nákladné vozy prešli. A z tejto parcely nejakú zámenu zatiaľ robiť nemôžeme, lebo to je v štádiu vybavovania so Slovenským pozemkovým fondom. Takže poprosím ako v tomto smere, čo vy na to poviete. Že sú inakšie problémy a peniaze vyhazovať ako na ten kúsok. Lebo tá cesta je tam dostatočne široká, no je tam 6,30 m, ako je Nízl, Anton, a hovorím, ako je Milan, tam je skôr 11 metrov široké. Takže prístup k tomu tam... My tam máme, oni tam majú bez problémov, tam nie je žiadny problém. No. A hovorím ešte aj tak, táto parcela, lebo nemáme oficiálne na liste vlastníctva. On by možno chcel, že aby sme to odkúpili, on chcel tam, že geometrický plán, on z toho chcel asi 2 m z tých jeho parcel, aby sme odkúpili. Možno, že by to bol jeden alebo... Dobre, ale my to nepotrebujeme odkúpovať. Nepotrebujeme, však komunikácia je tam, áno. Plynári sa z mi povedali toľko, že to oni sú vlastníci a tam on s tým ich nemôže donútiť, aby on, lebo on chcel, že aby preložili fakticky ako plyn. Oni povedali, že nepripadá do úvahy, že v žiadnom prípade. Ja som mu aj odporúčil, keď sme spolu sa rozprávali, teda aby sa v prvom rade obrátil v tomto smere na plynárov. No. Takže on keď to kupoval, tak ten plyn už tam bol, nie? On tam bol, áno. Áno. Takže dám teda hlasovať takto, napíšeme tam, že tento návrh teda zastupiteľstvo odmieta, alebo čo tam chcete povedať? V tom smere. Takže prosím o žiadosť teda pána Páleníka, Dušana Čierne Klačen a tak ďalej na výmenu časti parciel, akože zastupiteľstvo zamieta. Hlasovať by sme mali, nie? Prosím, dáme hlasovať, hej. Takže dám hlasovať, kto je, lebo v tomto smere musíme rozhodovať minimálne teda zo 7, aj keď sú neprítomní, ale všetci 5 musíte hlasovať. Takže dám hlasovať, hej, kto je za to zamietnutie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre, ďakujem. No, takže prídem k tomu ďalšiemu bodu programu, a to je žiadosť pána Jaroslava Janču, Martina Žitavou o kúpu pozemku parcelné číslo 246/3 o výmere 22 štvorečných metrov. To sa, vy, čo ste starší, si asi pamätáte, jak to bola v minulosti to tzv. Tá požiarna zbrojnica v tomto úplne. Je to výmera 22 štvorečných metrov. Ten cícer ich chce kúpiť. Nie, to je normálne ako 5x4 alebo koľko je to, hej. Tak ja tých 22 štvorečných metrov vám to môžem odkúpiť.
Takto však to prečítam celé. Podpísaný Jaroslav Jančo, narodený 7.9.82, trvalo bytom, hej, Martin Načitavou, číslo domu 192, týmto žiadam obec Nemčíňany ako vlastníka nehnuteľnosti o kúpu pozemku parcely registra C, nachádzajúcej sa v obce Nemčíňany, katastrálne územie Nemčíny, zapísané na LVčku číslo 737, parcela 246/3, zastavené plochy nádvoria o výmere 22 štvorečných metrov. Pozemok žiadam odkúpiť, nakoľko som vlastníkom susediacej parcely 246/2, kde v súčasnej dobe realizujem stavbu. Týmto súhlasím so spracovaním osobných údajov v súlade so zákonom 428/2002 ochrany osobných údajov v rozsahu, ktorý vyžaduje na vybavenie žiadosti. Očakám vaše skoré vyjadrenie. Takže nech sa páči. Donesem vám to, viete si to? Ja viem, že to je ten cvik úplne. V tom cviku tam je ten malý, ja vám Úplne taký briezok tam bol. Takže toto je, jedná sa tu o tento malý štvorček, toto. Táto 260. Jak je ten stĺp, neviem, či tam stĺp je ešte. Tak zložia je tam. Tam je stĺp, je tam a potom je tá parcela, hej. Viem, že ja som za to, ja neviem. Ja som za to, na čo nikto nevyužijeme. Či vôbec má nejaký záujem, nemáte. Myslím, že tam nebude jednu vec, čo by som akože chcel, keď by teda schváli sa, že súhlasí s tým obecné zastupiteľstvo. Teraz jedná sa o to, že formou, ako to teda pôjde, aby som tam navrhoval teda podľa toho paragrafu, hej, čo sa týka, ako aj tebe sa tam predávalo, hej, lebo nám je to fakticky, to není veľká parcela, alebo že môžeme to robiť podľa toho osobitného predpisu, s tým, že by fakticky tam sa určila potom zastupiteľstvom cena za štvorečný meter, lebo zase keď to necháme urobiť odhad solid, hej, a u nás si to môžeme dovoliť, tak nás bude stať odhad na to viacej. Ale tam zákon, myslím, hovorí do 5000 eur, ale ako sa môžeme rozhodnúť tak, jak sa rozhodneme. Dôležité je teda, že či sa mu to teda odpredá a či určí sa tam tá cena. Na to som zabudol, mám to som musel už tedy zobrať. Zatiaľ môžete o tom podebatovať, nie som tu. Prosím vás, 500 eur dal teraz na nejakú akciu, ja neviem, za 20 metrov štvorcových, čo rozmýšľame? Lebo v tej časti sa akože nič nedá. Jedné, čo by som tam mal, akože jednu námietku som mu hovoril, že dá sa tam ako ťarcha, že nesmie tam stavať žiadne nejaké vysoké dávať kvôli tomu, aby tam bol prehľad do tej križovatky. Aby bol celá Slúb je na jeho pozemku? Slúb je na jeho pozemku? Nie, to je nejaké to predáva. No ale to nás zase tiež nemusí zaujímať, to bude zase áno vlastníctvo elektrikárov, nie? Alebo ako? Áno. Nevyznám sa v tom. Keď tam už naozaj ten strom, tak tá parcela okolo toho Aký strom, to bolo naozaj jedný body, keby tam dal nejaký strom. Na suma k tomu rozumiem. 4/3, však to je tá parcela, čo on chce. Ja som to napísal. A cenu by sme mali schváliť tak, to každé. Podľa osobitného zreteľa je to tam. No to už celé máme. No len ten kúsok nie. No to je paragraf 9a podľa osobitného zreteľa. To sa fakticky viac menej v tomto smere týka takých nehnuteľností, ktoré fakticky tam, čo sa týka aj toho voľného potoka. Takže tam je treba potom aj určitú cenu, že aká by tam tá cena bola vedľa vášho názoru za štvorečný meter. No čo tak ako bolo. Ako sa predávali. Ja sme aj navrhovali, vtedy aj schválili. Takže chcem počuť cenu. Čiže 22 metrov štvorcových? 22 metrov štvorcových. Na 2 to je 44 metrov štvorcových. Áno.
Ale sme vtedy povedali, že každého budeme posudzovať samostatne. Áno. Takže čo navrhujete v tomto smere, koľko? Takisto. Ale lebo takto musíte za to hlasovať všetci piati. Jednoznačne, keď ste za. Tak keď má niekto nejaký iný návrh. Áno. Ja nemám, nech si každý povie. Dobre, takže dám hlasovať, teda kto je za, hej, ten vedľa toho paragraf 9 písmeno A, podľa osobitného zreteľa za cenu, hej, ono sa to ešte raz bude schvaľovať, potom kúpna zmluva za cenu 2 € za štvorečný meter. Ale s tým, že by som tam chcel do toho napísať, že tam bude tá ťarcha na tú parcelu, že tam nemôže nejaké vysoké veci, ona má čo robiť, nejaké pútače tam počuť umiestniť a takéto veci. To sa môže. Jednoznačne, akože tam aj do zápisnice, tak potom nedať tam. Konkretizovať, čo to vlastne myslí. To my keď celý ten pozemok okolo toho je jeho, až po ten cvik. Áno. Takže či si on dá ďalej, to je na jeho pozemku. Ja viem, ale... Ale táto cesta je akože naša, toto je viac menej, no my máme tento štvorček, toto. No, tak okolo toho... Ale ešte takto, ešte od tejto komunikácie, tam sú asi 3 metre, sú naše. Teoreticky je zakreslená tá parcela ešte viacej. Toto je naša miestna komunikácia, teda komunikácia miestna, ale ako štátna cesta je, ale parcela pod tým pôda je naša. Zasahuje ešte takto, ak je zakreslené nad tým? Nie, len potiaľ po tento štvorček malý. Takže po tento roh? Áno, po ten roh, áno. Po ten roh. Takže môže to tak zostať, že s tým teda fakticky, že s tou ťarkou, že tam nebude môcť na tej parcele vybudovať žiadne proste také nejaké billboardy alebo čo, ktoré by bránili vo výhľade na komunikáciu. Môže to tak byť? Hlasovať som dal. Ja tak dám hlasovať teda, tak, jak sme sa dohodli, áno. Takže dávam hlasovať, kto je za tento návrh, nezdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre, ďakujem. Takže v ďalšom bode je tam plat starostu, hej. To viete, že to je ako zo zákona číslo 253/94. Je tá povinnosť každoročného prerokúvania platu starostu z neskorších predpisov. A to sa týka, plat starostu sa odvíja od hrubej mzdy, teda v národnom hospodárstve. Toho roku je vyššia o nejakých asi 30 alebo koľko je tam eur. Takže buď to zostane, ako chcete, buď to zostane tam, alebo my to môžete o tých 30 eur znížiť. To je vaša vec. O tom rozhodujete vy. Tam som to predložil, máte to, Danka to tam má pred sebou, lenejší rok ako bola, čo je to v roku. Chcete sa pozrieť? O nič iné tam fakticky percentuálne nič nejde, hore zostáva na tom, čo tam bolo, jedine od tú časť, čo tam bolo v národnom hospodárstve ešte. Keď chcete znižiť percentá, prosím, nech sa páči. Jeden je tam hlavnejší, čo bol, a jeden je prepočte na tento rok. Nie, to sa zvýšil kvôli tomuto, že táto priemerná mzda je vyššia ako bola. V národnom hospodárstve tam sa zvýšilo. Keď si vynásobíš, tak bolo. Nie je tento výpadný. Keď sa porovná, ešte o to je to zvýšne, o to sú tie percentá, čo má, a preto by to bolo teraz. Víš, je to... Tam sa percentá nemia, to tam zostalo, len akorát tam. 34, 36 nebrá. Ale to je len kvôli tomu, že zdvihnuté toto. Inak by to bolo to isté. Skôr musíme základné hlasovať a potom zvýšenie. Navýšenie. To je tento rok?
to je daný fakticky, ako to je návrh. Vy môžete tam jedine v tomto smere, ak sa hovorí, znižiť percent, ak chcete. Lebo ten základný plat je zo zákona daný. Že na druhej strane aj návrh, tam máte základ. Áno. Základ by mal mať. Ja osobne som za ten návrh, aby si každý... A tam sa to fakticky percentuálne sa to nemení, žiadne zvýšenie, iba o to, čo je v národnom hospodárstve, sa to zvýšenie tam o tých, neviem, 32, či koľko je to tam navrhne. Vidíte? Základný plat, potom zvýšenie priemeru mzdy činí 1329 €. A... No to musíme hlasovať. No tak dávam hlasovať, kto je na ten. Áno, ja dám hlasovať teda, kto je za tento návrh, ak to povedala pani poslankyňa, nech zdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Teraz, čo sa týka toho percentuálne, tam ja navrhujem zostať tak, jak to aj bolo. Nemeniť, alebo znižiť môžete, nebudem nič hovoriť voči tomu. No, bolo to zvýšeno 13%, čo činilo v Lani 169 € a teraz po tom zvýšení priemernej mzdy to činí 173 €, že dokopy by bol ten plat 1502 €. Rozdiel voči Lanejšku? Je 36 €. Takže dám hlasovať, poprosím. Kto je za ten návrh, alebo keď má niekto pozmeňovací návrh. Takže kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre, ďakujem. Takže pristúpime k tomu 9. bodu a to je diskusia. Len sa spýtam, sem sa dopíše tých 13% do tohto návrhu? Neviem, je tam asi napísané tých 13%, však to aj do zápisnice treba tak napísať. Alebo tam treba napísať, že ten návrh je súčasťou zápisnice. Takže môžem pristúpiť k tomu bodu číslo 9 a to je diskusia. Takže prosím, nech sa páči. Ja by som chcela spýtať, my sme sa boli pozrieť v tamtom rožnickom cintoríne na ten prístrešok, lebo sú na to také všelijaké dotazy a chcem sa spýtať, že až by sa nejak do budúca našli nejaké peniaze, nedalo by sa aspoň tá čelná stena zakryť, ako je ten kríž? Takto, lebo... pani Tótová, to nie je ukončené, tak to by som povedal, to nie je ukončené, tam sa ešte ide robiť dlažba, tam ide výmena kríž, ešte na čelo ide kríž a ide tam robiť fakticky parkom posadenie tam. Aha. Takže nie je to ukončené. Dobre. Lebo sa pýtali ľudia, tak aby sme vedeli. Nie je to ukončené. Tak som to bola za to dôsledničkou pozrieť, že ako to tam vyzerá. Nie je to ukončené. Dobre. Ja chodím trošku častejšie teraz do cintorína, ako sa vyrobilo, ale akože tam to strašne vyzerá, pán starosta. Niekde sa raz za týždeň, aby to tam trošku niekto pozametal, pohrabal. Dneska to zhodou okolností, dneska to boli však to hrabia. Zametal to, aj dneska to bola urobiť. Je to pozametané všetko. To záleží od počasia, teraz prešlo, tak to bolo, ale dneska je to všetko vyzametané. Asi nešlo stať, lebo si tam bolo, je to pozametané všetko. No páni poslanci, pani poslankyne, keď nie tak občania, prosím, nech sa páči. Ja by som povedal, ak som dobre rozumel, ste tu spomínali tie retardéry. Neviem, ako je to finančne náročné. Ale by som to doporučoval, a možno, že aj každých 50 metrov, lebo tam už niektorí nespratníci majú z toho pretekárskú dráhu a hlavne v noci. Tam sa môže dať pri obecníku. Tuto sa to dá urobiť, takto môžeme to tam poznačiť, ale musím to zistiť u polície, ako je to dané fakticky, ako zo zákona, po akej vzdialenosti to musí byť dané. To nie je oné, to môžem zistiť. Môžeme my v ceste, ktorá je teraz v projekte, ale ja viem. Áno. Ale či môžeme byť do projektu? My môžeme, čo urobíme navyše, ich to nezaujíma. Ale nesmieme to urobiť na rámec fakticky financií tých, ktoré sú tam dané.
Ale keď urobíme niečo navyše, to môžeme tam urobiť. Jožko, hej to zistím a jak náhle to ako mi povedia, že jak to má byť, nie je problém, to môžeme. Budeme trpieť všetci, ale kvôli niektorým musíme asi znášať. Zistím to, že jak to hovorí v tomto smere zákon, že jak sa to dá tam akože uložiť, hej, môžeme to urobiť. Však tam stačí tam niekde, ak býva Galambošov a potom to niekde je zvonica, potom to ako kelneri. A potom ešte, ak som dobre, neviem, či som dobre rozumel, tie ostrovčeky, ktoré tam zostali, to chcete zasypať zeminou. To sa bude zasypať zeminou. To bude všetko na ceste. Keď sa daždí, to bude na ceste. Ale bolo tam tak, že sa to zatrávni, lebo oni fakticky to nebolo v projekte, buď sa to teraz zatrávni, alebo sa to môže vysypať štrkom. A prečo niekde sa nenechával zelený pás žiadny? A niekde... Je to v rámci projektu robené. Ja s tým nedá sa to zmeniť? Takéto detaily? Nedajú sa také detaily zmeniť, lebo to nie je taká jednoduchá vec na tie zmeny, ale urobiť tie zmeny tam. No, ja som čítal na internete dodatok projektu a tam bolo vyspravenie výtlkov tvrdoliatým asfaltom. Áno. Ja viem, že sa tu nerobí. Kde myslíš? No, celá tá cesta. Celá tá cesta, viem, prvýkrát išiel finisher a tam, čo on ešte aj vyrovnávali. Tvrdoliatý asfalt je niečo iné a to, čo robil finisher, je niečo iné. Jožko, ti poviem takto, že tieto veci, ja som ho žiadal, bol tu inžinier Pokrývka, hej, doniesol všetky materiály, som ho žiadal aj čo bolo sa týkalo asfaltu, kvality asfaltu z oného, doniesť jak sa tomu hovorí, bože môj, Dušan. No, čo miešajú asfalt? Z rybníka. Aj certifikát, keď doniesol vedľa toho, jak bolo na projekte, presne taký bol namiešaný. Toto je asfalt beton, tých 5 cm. Prosím? Tých 5 cm je asfalt beton. Prvá bola vyrovnávajúca časť, a druhá bola fakticky ako 5,5 cm alebo 6 cm bol ako ten asfalt dávaný. Toto je asfalt beton. Áno. To je asfalt. Toto okolo asfalt beton. To je jedna karosa. Ale jedná sa o tom, že na krycom liste bol udaný taký presne vedľa tej kvality, ako je aj na krycom liste, tak bol aj vyrobený. To znamená, krycový list rozpočtov, čo tam projekta naprojektoval, ty nie tam daný, to ti garantuje. Rešpejočka je skúdna. Áno. Tak tu ide o to, že aby ste teda... Nie, my sme sa, bola tu aj... Na tom projekte bol asfalt beton. Áno. Asfalt beton je minimálne raz toľko drahší, ako je tá rešpejočka. Z hodou okolností dneska som bol napríklad v Malých Hozokánoch, bola tam aj pani inžinierka Magušinová, myslím, ona robí v agrostave a sme sa o týchto veciach bavili a však ona robí ona je v agrostave a fakticky stavbárka a týmto veciam rozumie a ona hovorila práve jednu vec, že veľmi že zmenila kvalita asfaltov, a to nie je v Nemčianoch alebo kde, ale všade, jak sa predal Slovnaft. Kvalita asfaltu zo Slovnaftu veľmi sa zmenila. To by dneska tá pani inžinierka to nemá z asfaltu. Nie, tam na to recept, to sa nemôže... Rešpejočka je 8,16, 4,8. Ale je tu priestor, nech sa páči, môže sa to nepreskúmať. Asfalt nemá čo vládať 8,16. Čiže raz projekt tam, ešte to nie je spoládovaný podklad, ale preberať stavebný dozor tam je. Stavebný dozor. No dobre, stavebný dozor, ale prídu to preberať za súdvorníci, ktorí sú tam. Toto z nás kontroluje. Ja len chcem vás upozorniť, aby sa neplatilo za niečo, čo tu nebolo dodané. Jednoznačne ti môžem povedať, že to, čo bolo v rámci projektu, hej, tam bolo dodané. A veď je tam dozor stavebný a tento mohla tam rozumie, nie? Je to tam dané, aj vedľa dokumentácie bolo to, čo je tam bolo dané. Ona sa vyjadrila tak, že niekde sa urobili viac do dvorov a niekde nie. A keď som jej to povedala, tak sa pozerala a hovorí, a majú oni, a to... Však až nemajú auto, tam sa nemusí robiť. Ale viac do dvorov sa pani švecovaní nerobili, to boli fakticky také kúsky, že fakticky nebola tam, nezostala tá hrana, ale ho pretlačili k tým barákom. Jaké sa tam urobili? No presne to, ale oni to niekde to neurobili. No. Napríklad u Chladekov tam to neurobili, potom to tam opravovali. Oni by sa nedostali do dvora, boli, keby to boli nehali na tej istej úrovni, ako to položili. Pozrite, ja som tu bol potom, jak finišoval, ja som tu bol, aby ten asfalt, čo tu bude na autách naložený, aby to niekde neskončilo inde, tak to, čo zostalo, som potom nehal tam, aby urobili pre tú autobusovú zastávku. Aby fakticky to neskončilo niekde inde, tak tam sa to urobilo. Čo sa týkalo napríklad aj tej uličky, tam čo sa týka Bielku, tam to vôbec nebolo projektované, nič, našťastie vtedy frézovali, podarilo sa mi teda zohnať tie dve fúry, že sa tam nasypali, rozhrnuli to, uvalcovalo sa to. V tomto smere ja som robil, čo som mohol. A ešte
ešte by som sa chcela spýtať, tam v tom Rožnickom cintoríne tie lavičky sa nemôžu osadiť, ako aj boli? Pani Švecová, tie lavičky sa osadili, len hovorím, že to nie je Lebo ukončené. Keď to bude ukončené celé, keď to bude ukončené, tak tie lavičky všetko budú osadené tak, jak to má byť. Všetko má svoj čas. A potom tam ten jarok, čo prechádza cez tú záhradu vedľa nás, Hlozákov, tam to je zanesené takým bordelom. Pán Páleník to tam čistí, čo není jeho, ale tam ten pán Hlozák, čo ide cez jeho záhradu, to je tam strašne zanesené. Keď prišla veľká nejaká voda, tak to... Ono aj v rámci obce, čo sú tieto veci, patria vodohospodárom. Aj vodohospodári im to realizovali. Aj keď idete od hora dole, či je to pred Slažákom... Ale to myslím, že je obecný. Nie, to je obecný. Však si to pozrite, či je... To, čo je zmenené odadiaľ od toho mladého, neviem, ak sa volá, čo tu postavil dom tam hore, tak ten Jarok, to je obecný. Hlavatého, hej. To aj vydlaždila vtedy. Dobre. Takže poprosím ešte ďalej. A neviete to zistiť, či je to na témach podľa toho? To je, myslím, to je druhá katastra, to je Nemčina. Lebo keď to obec vydlaždila, tak si myslím, že je to... Ale na súkromnom pozemku. Prosím? Na súkromnom pozemku. To je súkromný pozemok, ja neviem. Ja tiež nie, ja som si myslela, To asi nebude ani medzi nami a Gregorovi, to nie je moje. To je ale to je vaše, to nie je ale ide obecné. cez súkromný pozemok. To nie je práve, že to nie je obecné, aj tento rigol tu vedľa vás. Není. Kudo to mohlo aj niekde by sa našlo, to je fakticky není na vaše. Není to obecné, to je vaše. Ja som to hovoril aj o nemu Gregorovi, že fakticky on keby to zasypal, tak akože nič sa nedalo, sme to vtedy pozerali so stanom. To nie je ten rigol, není obecný. Ale moje to nie je ako, ja viem, že to nie je moje. To je viac menej to je akože Jarok nikoho. Jedine Stánko tam on hovoril toľko, že fakticky akože on je tú vodu sledoval, že už roky rokúce to fakticky sledoval, tak to bolo urobené, ako je to. A je sa predchádzajúcich teda vlastníkov aj z tej starej, kde bývašli. A oni viac menej tam aj tie rúre za to tam nahádzal proste, aby a zasýpal, aby tam, no mal s tým proste určite tú úpravu tam chcel urobiť a tak ďalej. Ale ináč tam ten rigol není obecný. Tiež. Dobre, takže uzatváram diskusiu a poprosil by som bod číslo 10, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie z 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Nemčina konaného dňa 9.7.2013 o 18. hodine v zasadačke obecného úradu Nemčiniany. Obecné zastupiteľstvo Nemčinanov na svojom 18. zasadnutí prerokovalo body podľa programu. K bodu 1. Program 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Nemčinianoch, uznesenie číslo 154/2013. Obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch schvaľuje program 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce s úpravou vyradenie bodu 5. Tam treba ten dôvod ešte dopísať, že prečo tam došlo vtedy. Z dôvodu byť pozvaná. Tam stavebnému konaniu v danej veci dňa 11.7. Z dôvodu stavebného konania. Áno. 11.7. Áno. Čiže schváluje program 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce s úpravou vyradenie bodu 5 z dôvodu stavebného konania dňa 11.7.2013 na obecnom úrade Nemčiniany. Schváluje návrhovú komisiu zložení pán Bandúra, pani Totová.
Overovateľov zápisnice pani Procházková, Mináriková. Čo? Overovateľ to. Overovateľov zápisnice pán Bandur, pani Totová, návrhová komisia zložení Procházková, Mináriková, Pavkovič, zápisovateľka pani Šavíková. K bodu 2 kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia, uznesenie číslo 155/2013, obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch berie na vedomie plnenie uznesenia z predchádzajúceho zastupiteľstva. K bodu 3 interpelácia poslancov, uznesenie číslo 156/2013, obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch berie na vedomie interpelácie pána Bandúra o chodníkoch po prihlavnej ceste a výstavbe bytov, pána Pavkoviča o voľne pobehujúcich psoch a čistení potoka, interpeláciu pani Totovej o kosení okolí zastávok autobusových a interpeláciu pani Procházkovej o výsledkoch výberového konania materskej škole. K bodu 4 úprava rozpočtu na rok 2013. Obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch schváľuje úpravu rozpočtu podľa predloženého návrhu. Treba to tam podrobne? Však dokladovať s tým fakticky to, čo sa nazvala príloha. Teda bod 5 vypadol. K bodu 6 návrh pána Dušana Páleníka, čierne tlačené číslo 135, odkúpenie alebo výmenu časti parcel, uznesenie číslo 159/2013. Obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch zamieta návrh na výmenu alebo odkúpenie pozemkov pánom Dušanom Páleníkom, čierne tlačené číslo 135. K bodu 7 žiadosť pána Jaroslava Janču, Martina Zitanovou, číslo 192 o kúpu pozemku, parcela číslo 246/3 o výmere 22 m2, uznesenie číslo 160/2013. Obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch schváľuje predaj pozemku, parcelné číslo 246/3 za cenu 2 € za metr štvorcový, spolu 44 € s podmienkou, že na uvedenej parcele nebudú stavby brániace vo výhľade na komunikáciu. Ešte môžeme tam doplniť, že celý ten model prevod na náklady na kupujúceho. Aby my sme tam neplatili potom 66 € fakticky na kataster za vklad. Čiže s podmienkou, že prevod zabezpečí žiadateľ. A prevod financuje. Zabezpečí. Alebo bude financovať žiadateľ. Čiže s podmienkou, že na uvedenej parcele nebudú stavby brániace vo výhľade na komunikáciu a prevod zabezpečia bude financovať žiadateľ. K bodu 8 hlas starostu. Zákon číslo 253/1994 zbierky zákonov, znení neskorších predpisov, uznesenie číslo 161/2013. Obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch schváľuje plat starostu podľa predloženého návrhu. Čiže základný plat 1329 € a schváľuje návrh na zvýšenie o 13%, čo je 173 € spolu 1502 €. K bodu 9 diskusia. Obecné zastupiteľstvo v Nemčinianoch berie na vedomie diskusný príspevok pána Šveca, návrh na umiestnenie retardérov na ceste od Dolného cintorína po Dolnú autobusovú zastávku, kvalitu asfaltu na ceste, neviem ešte, čo tam bolo. Tak kvalita asfaltu, ako hodnota stopnú všetko. Treba si to preveriť. Áno. Odborník to veľmi Preveriť. Takisto aj ten tvrdolitý asfalt. Vyspravenie tých výtlkov, ktoré... Lebo tak je to na tom projekte napísané. Vyspravenie výtlkov tvrdoliatým asfaltom.
tvrdoviatý asfalt je minimálne o polovicu drahší. Viem, nebudem sa k tomu nejak ďalej vrácať, keď sa to ako robilo, prišla sem tá mašina, ktorá to fakticky zametala, potom to všetky tie, čo boli tie... Distribútorom postriekali. Áno, vystriekali to, potom išiel vyrovnávací, išiel vyrovnávací, a potom išiel ten 5,5 alebo 6, lebo ja som ešte na tom finišeri, vtedy to pozeral, koľko je tam, on na tej mašine mám presne nastavenú túto... Tu si len treba všimnúť faktúru, keď to bude fakturované, čo budú fakturovať. Pokiaľ to vyfakturujú Jožko, pokiaľ neboli robené fotokópy, teda foto nejaké tam... Dokumentácie sú robené. Stavená skúška to dokáže. Spraví sa vrch. Ešte si sa fotilo, vždy sa takéto veci stavili, za každý sfotilo. Dobre, ďalej, pani Procházková. K bodu 10 návrh na uznesenie číslo 163 2013 obecné zastupiteľstvo v Nemčíňanoch, a teraz by sme mali schváliť predložený návrh na uznesenie z 18. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce v Nemčíňanoch konaného dňa 9.7.2013 o 18. hodine v zasadačke obecného úradu Nemčíňan. Takže dám hlasovať, kto je za tento návrh uznesenia, ktorý bol prečítaný, nech zdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Týmto považujem dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva za ukončené. Všetkým vám ďakujem za účasť a prajem pekný večer.